Máme tu pondelok a s ním sa spájajú Prosperity News, kde si prinášame novinky z oblasti finančného trhu a investovania. Poďme na to! Bitcoin prešiel halvingom, očakávaný skok zatiaľ nenastal. Takzvaný halving Bitcoinu sa udial v noci z 19. na 20. apríla. Očakávania z výrazného poklesu hodnoty najznámejšej kryptomeny zatiaľ nenastal a pravdepodobne sa dostaví neskôr. Banky začínajú pomaly znižovať úrokové sadzby. K zníženiu úrokových sadzieb sa po mBank pridala aj Unicredit banka, ktorá znižovala úroky na krátkych fixáciách od 3 do 5 rokov. Budú ich v krátkej dobe kopírovať aj iné banky? Počasie počas minulého roka viackrát ukázalo svoju nevyspytateľnosť, čo spôsobilo pre poistenie mimoriadne škodový rok. Stúpol počet škôd pri prírodných živoch, z pohľadu nákladov boli najničivejšie škody krvobite a zemetrasenie na východe Slovenska, vďaka čomu poistenia tento rok navyšovali poistné. Investori začali dávať prednosť ETF fondom pred podielovými fondami. Minulý rok bol rokom pasívneho investovania. Prvýkrát v histórii vložili ľudia na Slovensku viac peňazí do pasívne riadených ETF fondov ako do aktívne riadených podielových fondov, čo ukazuje, že trendom dnešného investovania sú pasívne investície do ETF. Ďakujeme vám za zhlédnutie, like a follow poteší a vidíme sa v pondelok.